Mirku, jaký si fešný v tom srdiečku. Ježiš! To víš? A teraz ty to to nie, to má uraziť. Nejaká piele, tak čo tam rieši. Čo? Ja som to oplula. Čo tam riešiš, piča kľúč? Toto je piča kľúč, počkaj. To je psa. Tady je chlúč. Piča. A tak celkom v pohode baba, ale toto je piča. Toto je... Ktorá je piča? Ja neviem. Počkaj, dohubím mu teda. Narušená uločená. Počkaj, idem dať. Počkaj, Niko, skúsim to takto. Počkaj, na to. Taký súkromný. Vidíš, to ruky.